OK, čudujete sa, prečo som na YouTube? Pretože existuje channel Toka Dúha. A mňa to strašne zaujímalo. My Roblox channel. Ale hlavné je Toka Boka hra. Dobre. Ona natáča také Morská pana 7, Morská pana 6 a zatiaľ má 7 dielov, podľa mňa bude aj viacej dielov. No ale ja nebudem natáčať o Morskej pane, ale ak na tomto videu bude 1 like, tak natočím Toka Boka príbeh. Ale to vám ešte nepoviem o čom, pretože... Prečo? No... Wow, jak profilka. No ale ja by som si chcela vám ukázať trošku toho, takže pustíme toto najnovšie. Tak, deti, môžeme ísť domov. To nemyslia vážne, že mne nekúpili zmrzlinu. Ako ste to dovolili? Lebo si bola drzá, Beata. Asi je policajtka alebo SPS-kárka. Áno. Tej poviem to, čo som plánovala. Moja spolužiačka, ona tam dáva vraj iný hlas, aby nepoznali jej hlas. No ale neviem, čo je na tom pravdy. A jak vidíte, ona nemá asi editor ako aplikáciu, lebo inak by to asi viete. Okay. Inak by tam bola aspoň pesnička. Teta? Áno? Oni sú morské panny. Oni sú morské panny. Čože, prosím? Oni sú morské panny. A teraz príde babka, čo? Čo to rozprávaš, Beatka? Aké hlúposti si zase videla v tej telke, ha? Ale naozaj, pani policajtka, oni sú morské panny. No nič, tak my už pôjdeme. Tak, môžete ísť dovnútra. Dobre, teraz to bude zrýchlené, pozrite. Zrýchlené. Beata, prečo si povedala to o morských pannách? No asi prečo, babka? Poprvé, ja nie som morská panna a to vôbec nie je fér. A po druhé, sú morské panny. Zmrzlinu. Takže ideme na Toka World, takže pardon. OK, ak by ste to chceli počuť, toto šialené intro, tak počúvajte. Naozaj, počúvajte, to fakt cringe. Neviem, kto to vymýšľal. Bude to neviem kedy. Asi niekedy teraz už by to malo byť. Tak má najhlasnejší zvuk, aby ste to počuli. Toka Boka! Kámo, ja som normálne budúcnosť predpovedal, ja som povedal, že teraz. A ono to teraz akurát bolo. OK, dáme si zvuk na najnižšie, pretože tam bude hudba. Kvôli hudbe sa tej hudbe počujete trošku. Teraz je to slabo počuť, tak to... No a ideme to hrať. Loading, jak vždy loading, už tu jeden bol. No. Už 3 minúty natáčam a to som teraz zapol, kamo. Dobre, toto je môj dom. Ideme do môjho domu. Pretože ja proste chcem. OK, 4 minúty už to mám. No, dobre. OK, toto je môj dom. Kamo, prečo mi táto televízia hrá, keď už to mám vypal? Počúvaj ma, nehraj mi. Kamo, ja musím vypnúť. Tak, teraz vypnúť. Týmto tlačítkom. Tu nastavíte charakterom. Poradím vám. Tento charakter, ktorého tu vidíte, tak ten bude tej mojej novej sérii, ktorú som spomínal. Tuto môžete zmeniť nejaké postave. Oni. Kto by toto dával? Ak chcete, tak potom keď skončí tá séria 10 časťami bude, tak aj natočíme reakcie na tú sériu, ktorá robí moja spolužiačka, nech sa
YouTube. Tak na to spravíme reakciu na tie všetkých 7 častí. Kto souhlasí, nech dá teďkon hnedkon like. Ak na tie 10. časti bude like, tak napríklad. Takže ideme teraz von. Všetci. No a tak by som sa ísť do tejto takzvanej púšti, ale niekde sa... OK. Tak by som išiel, to je možno cudzí barák. Ja neviem, baráko. Je to asi cudzí baráko. Toto ale vyzerá hnusne. Zober si rohlík a zjedz ho. Fuj, jak žere. A zjedz ho. Ja za tu nakrmím, až budeš plakať od toho. Kamu, ja ho prejem, kamu, ja mu dám tu úplne všetko z tohto regálu. Tak, kamu, to je dobré dosť. Mňam. Yummy. Mňam. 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 A mňam. Kamu, on tak, ja keby tu existovala aj vracanie, tak budem rád. No tak toto nejde vypiť, glo. No tak. Dobre, nemáte to dvakrát. Poriadne sa no, tomuto ja hovorím žranie. Kamo, akože není tučnejší, ani nič. A toto je totálne, že zalagovaná hra. Počúvajte ma. OK. Jeden tu on nechal, kamo. Dobre. Tak, bam. Ak si to uvedomuješ, tak si zjedol celý regál. Celý. Môj, to čo som urobil. Ty čo si to urobil? Ty si zjedol nám celý regál. Áno. To čo robíš? Ja som bol, ale... Kamo, ja to neviem ešte. Počúvaj ma, ak sa mi toto bude diať aj počas tých častí, čo som chcel robiť novú sériu, tak sa Dobre. Idem von. Môj dom. Vám ukážem až niekedy, nokedy. Keď na tomto videu budú 2 lajky, tak to ukážem, lebo to nebude len tak sa. Len by som chcel ísť niekam inám, takže idem pokaziť proste. Tu je čo? Smáď budem dúfam vonku. Loading. Toto je ten najlepší tanec, aký som kedy mala. Kámo, vypnem, kámo, to vypnem. To nejaký beatboxer spieva, alebo čo? Počkaj, zapnem. OK, takže teraz... jaký vypnúť. Ja si ťa zaberiem hneď. Hej, kde mám sa? Hej, vy pani, čo mi okradnete? Pane, prepáčte, fakt naozaj som nechcela.
Vy to nekradnete. Kámo, on mi teraz úplne totálne skazil plán. Robím, pani! Ježiš, čo si... Jej, no super. Jak skočila do toho stanu. Robím, pani, môžem s vami spíkať. Netvár sa tu jak nejaký východňár. Idem preč. Ja tu končím. OK, Sigabul tu není, tak ja by som vás chcela pozdraviť. Počkej, idem vypnúť. Tak, idem to vypnúť. Ja tam nedočiahnem. Poď, už som to zapla. A tam vyskoč. Tam. Ne. Neviem. OK, tak.